Zámkovská chata, prosím. 1475 metrov nad morom v ústi Malej studenej doliny stojí Zámkovského chata. Miesto, kde naozaj zažijete Tatry. Ak chcete hory zažiť naplno v ich drsnosti a kráse, ak chcete vyskúšať, čo vo vás je, čo je to kamarátstvo a vzájomná pomoc, ak chcete zistiť, že ešte vládzete, aj keď sa vám zdá, že už nie, tak na Zámkovského chate vám pomôžu toto všetko skúsiť. Zažijete adrenalín v ľadopádoch. Na skialpinistickej túre sa dostanete tam, kde iní nie. Naučíte sa, čo sú to lavíny, ako sa im vyhnúť. Môžete zažiť tmu a chlad pod snehom i pocit byť zachránený. Na Zámkovského chatu sa všetko vynáša. Zažite pocity vysokohorského nosiča. Sneh, vietor a mráz. Ako prežiť? Naučíme vás to. To všetko pod dohľadom skúsených horských vodcov. Zažite pocity víťazstva nad vlastným strachom a únavou. Verte, že keď si takto večer sadnete v teple pri sviečkach, bude vám chutiť. Bude vám chutiť život. Stačí, keď sa vám na opačnom konci linky ozve. Zámkovská chata, prosím. Skúste to. Na Zámkovského chate sú pripravení.